Kamera. Čo nefunguje? Night Vision musíš mať, tuším. On nemá ako. Tuším N-kom sa dáva Night Vision. Nejakým tlačítkom sa dáva, to viem. Co to robí? Mali také Night Vision, ak sa nemýlim. Wow, si našiel ako Night Vision, wow. Sám tiež, tam je taký burger, tam máš na obrazovke. Tam, tuto, víš, burger. Toto? A tu? Bolo na tvojej unej. Na deske. Na desk, akože. To je blank animatronic. Jak sa volá. Vidíš tu vec? Tam má telku tam. Starý komp. Tyru. Honkuješ. Bitches. Kde sa odohrá Final Candy? V akom štáte? V akom? Roblox. V Roblox to hrá, v štáte Roblox, hej, v Robloxi sa to odohráva. V Robloxi. Ešte 4 ku 3 tá hra, hej, to 4 ku 3. 2 hodiny sú. 2 no. Daj pozor, kámoš, mi takú začnú pohybovať za chvíľu. Začnú takú pohybovať, chápeš? Začnú pohybovať. Čo? Zatiaľ sa nechce. Sa im nechce? Prečo sa im nechce? Vedie, že ich sledujem. Stále 2 AM. 2 AM. No, 2 telky máš, alebo 3 máš už. Telka. Wow, 3 telky, tak to je výhoda. Nepohybujú. Tí fašisti zatiaľ, tí fašistickí animatronici. Niečo. Čo 3 AM, kámo. 3 AM at Candies. Vole. Tung. Až to je taký pingvin animatronik to je. Pingvin? Ups. Hej, pingvin animatronik to je. Roblox. Už išiel, Candy, Candy. TS Candy. TS Candy. Je už aj Cindy, pič. Skoro kamery. To funguje asi gameplay takisto, tak FNAF. Jednotka viac menej. FNAF 1. Bože, má ich oči môžeš vidieť. Moje očička, moje satanské oči. Party room 1. Party room 1. Tam už je! Zatvor. Ne, ešte neotváraj. Nemusíš, počkaj, musíš. Ne, ešte nerob. Ešte nerob. Už tam není. Yay! Sex.